Ahojte pusinky, vítajte pri ďalšej epizódke podcastu Coffee Talks with Donča. Dneska sa budeme baviť o ďalších romkomoch, ale tentokrát z rokov 2010, ktoré vyšli vlastne po roku 2010. Ja už som si pripravila moju kávičku, takže si troška z nej odchlipnem. A ja dúfam, že dnešná téma, ktorú som si pre vás pripravila, pohľadí vašu dušu, hlavne tým, ktorí majú radi romantické komédie. Dneska sa budeme baviť o vtipných filmoch, ktoré sa neberú príliš vážne, možno, že sa v nich nájdete aj vy. Budú o trapasoch, ale aj o nejakých životných rozhodnutiach. Takže si dajte poriadny silný dúšok kávičky alebo čajíku, pretože dneska ideme oslavovať tie najlepšie romantické filmiky poslednej dekády. Let's get into it! A začíname klasikou filmom Easy A z roku 2010. Pre mňa je toto taký film, ktorý keď sa povie tie najnovšie romantické komédie, tak si vždycky predstavím túto, pretože v nej hrá Emma Stone a myslím si, že tento film ju vystrelil medzi absolútne hviezdy. Emma Stone tu hrá nenápadnú stredoškoláčku, ktorá si jedného dňa vymyslí takú nevinnú lož o tom, že stratila svoje panenstvo, len aby sa vyhla nejakému nudnému víkendu so svojou kamarátkou. Avšak táto informácia sa na škole rozšíri rýchlejšie ako na najnovší TikTok trend a Olivia sa zrazu ocitne v stredobode pozornosti. Namiesto toho, aby sa však zrútila a prepadla nejakej depke, rozhodne sa túto povesť prijať a dokonca ju využiť na pomoc svojim spolužiakom, ktorí to na škole nemajú také ľahké. Za mňa je toto ideálny film, pretože je to taká moderná adaptácia starších romkomov. Je tam sarkazmus, je tam šarm a práve preto vás to dostane. A samozrejme Olivia je hrdinka, ktorú by ste chceli mať za kamošku aj vy. Jej dialógy s jej rodičmi sú úplne ikonické. Takže úplne odporúčam Easy A z roku 2010. Ďalší film, keď sa povie romkom, ktorý si ja predstavím, je Friends with Benefits z roku 2011, ktorý vlastne spracovával vtedy veľmi populárnu tému nezáväzných vzťahov, alebo Friends with Benefits, ako už názov napovedá, kde samozrejme hrá Justin Timberlake a Mila Kunis, ktorí tu hrajú dvoch mladých profesionálov, ktorí žijú v New Yorku a sú unavení zo vzťahov a preto sa rozhodnú pre čisto fyzický vzťah bez akýchkoľvek záväzkov. Tu však ale prichádza problém, pretože pravidlá, ktoré si sami nastavili, sa začnú veľmi rýchlo rúcať, pretože do hry vstúpia skutočné city. Celý film má rýchly spád, je svieži, sú tam vtipné dialógy a rozhovory a neustále cítiť skvelú chémiu medzi hlavnými protagonistami. Za mňa je to úplne skvelá ukážka toho, ako sa niekedy snažíme chrániť cynizmom, až kým nezistíme, že vlastne na láske nie je nič zlé. Ďalším filmikom je The 5-Year Engagement, čakanie na áno. No, takže tento film je pre všetkých, ktorí vedia, že život sa nevždy riadi podľa plánov. Hlavnými protagonistami je tu Tom a Violet, ktorí sa zasnúbia a plánujú svadbu, ale život im do cesty neustále hádže polena. Svadba sa odkladá o rok, o 2, o 5, až kým sa naozaj niekedy nepýtate pri tom filme, či sa niekedy vôbec vezmu. Sledujeme, ako sa ich vzťah vyvíja pod tlakom kariérnych zmien, ale aj sťahovania. A za mňa toto je ideálna romkom, pretože
Veľmi trefne zachytáva, ako ambície niekedy dokážu naholdovať aj ten najpevnejší vzťah. Je to také úprimné, no a zároveň aj dojemné rozprávanie, že niekedy vo vzťahoch musíme naozaj robiť kompromisy. Ďalší film, ktorý nemôžem vynechať, a už ho tu v mojom podcaste opakujem 1 1500 krát, je film About Time z roku 2013. Za mňa je toto jeden z najkrajších romantických filmov celej dekády. I love it. No, takže ak neviete ešte stále, o čo ide, hlavný hrdina je tu vlastne Tim, ktorý sa v 21 rokoch dozvie rodinné tajomstvo, že muži v ich rodine vedia cestovať v čase. Tim sa rozhodne túto schopnosť samozrejme okamžite využiť na to, aby si našiel lásku a urobil svoje rande s Mary tým najperfektnejším ever. Je to taký trošku sci-fi film, samozrejme, pretože ide o cestovanie v čase, ale je to krásny film, pretože rieši aj hlboké témy o rodine a o tom, že niekedy ani s cestovaním v čase nemôžete prinútiť niekoho, aby vás miloval. Na jednej stránke za mňa vizuálne krásny film, britský, ktorý vás určite dojme možno aj k slzám. A samozrejme, že tam hrá ikonická Rachel McAdams. I love her. Ďalší filmík je tu Don John. Joseph Gordon-Levitt napísal aj zrežíroval tento zaujímavý film, ktorý za mňa možno aj otvára témy, o ktorých sa v bežných romkomoch tak často nehovorí. Takže John je chlapík, ktorý má v živote jasné priority, až kým samozrejme nestretne Barbaru, ktorú tu hrá Scarlett Johansson. Obaja však majú také nereálne predstavy o vzťahoch, ktoré sú vytvorené médiami, on pornom a ona romantickými filmami. Za mňa je toto ideálny film pre moderného diváka, či už ste mileniáli alebo Gen Z, pretože v tomto filme sa rieši skutočná intimita a to, ako sa musíme naučiť niekedy vnímať partnera takého, aký je a niekedy vo vzťahoch naozaj robiť aj kompromisy. Obvious Child je ďalší film, ktorý by som tu chcela zmieniť, pretože o tomto filme sa nerozpráva veľmi často, teda aspoň ja som ho tak nevidela. Donna je stand-up komička v New Yorku, ktorej sa práve zrútil svet, pretože dostala kopačky a ešte k tomu prišla aj o prácu. No a samozrejme, aby toho nebolo málo, po jednej noci, kedy sa tak troška viacej opije, s milým chlapíkom menom Max zistí, že je tehotná. No a samozrejme, tu nám začína celá lavidavý romkom komédia. Donna sa rozhodne, že pôjde na potrat, ale práve vtedy sa Max začne v jej živote objavovať čoraz častejšie. Tento film je romkom, ale na druhej strane otvára tému potratu, ktorá je v spoločnosti, teda aspoň ja si myslím, stále veľmi tabu. Ale na druhej strane ju podáva s neskutočným humorom a ľahkosťou, bez toho, aby ju zľahčoval. Tento film je naozaj veľmi vtipný, sú tam naozaj veľmi vtipné situácie, veľa sa tam prdí, je tam špinavá bielizeň a je to aj o tom, že proste láska niekedy prichádza v tom najmenej vhodnom čase. Jenny Slate je v tejto úlohe absolútne autentická a ikonická. A aj keď niektoré scény vo filme môžu byť také trošku smutnejšie, realistické, za mňa je to stále film, ktorý patrí k romkomu. Amy Schumer vo filme Trainwreck z roku 2015 tu hrá ženu, ktorá žije podľa hesla svojho otca, že monogamia nie je realistická. Pije, strieda partnerov a vyhýba sa akémukoľvek hlbšiemu citu, až kým nemusí napísať článok o športovom lekárovi Aaronovi.
No a samozrejme Bill Hader ako Aaron je presný opakom jej chaosu. Tento film nám krásne ukazuje a vyhýba sa stereotypu tomu, ako vnímajú ženy moderné randenie. Veľkým návratom k veľkolepým romkomom bol v roku 2018 film Crazy Rich Asians, kde ide vlastne o príbeh Rachel, ktorá cestuje so svojím priateľom Nickom do Singapuru, aby zistila, že je dedičom obrovského impéria. A tento film očaril naozaj milióny divákov, čiže ja dúfam, že tento film poznáte. V tomto filme sledujeme jej boj o uznanie v jeho veľmi prísnej a nesmierne bohatej rodinke. Film je natočený naozaj vizuálne krásne, je to luxusné, máte tam tradíciu, ale zároveň popreplietanú aj s humorom. Za mňa je to taká moderná rozprávka o popoluške, ktorá však nestráca svoju tvár a bojuje za svoje šťastie so vstýčenou hlavou aj napriek všetkým prekážkam, ktoré ju v Singapúre čakajú. Ďalší situationship romcom je Sleeping with Other People, kde Lainey a Jake sa na výške spolu vyspali a stretili panenstvo, no a po rokoch sa náhodou stretnú na terapii pre nezávislých od sexu a neverí. Wow. Takže ako vidieť, obaja majú problém udržať si vzťah bez toho, aby ho nepodviedli alebo aby ho nezničili. A preto sa rozhodnú pre také platonické priateľstvo, žiadny sex, iba podpora. No ale samozrejme, tu prichádza otázka, skúste si udržať hranice, keď je medzi vami taká chémia, že by sa dalo všetko krájať. Ja tento film milujem najmä preto, že dialógy a celá konverzácia je brutálne úprimná a postavy v tomto filme sú úplne pošahané, ale napriek tomu im fandíte. Ďalším filmom z roku 2016 je Mike and Dave Need a Wedding Date. Ja som si tento film pozrela iba pred pár týždňami, aj napriek tomu, že už má viac ako 10 rokov. Anyway, je to dobrá romcom, kde hrá Aubrey Plaza a Anna Kendrick. No, o čo vlastne ide? Bratia Mike a Dave sú známi tým, že na každej rodine oslave spôsobia katastrofu. Rodičia im však dajú podmienku, že na svadbu ich sestry na Havaji si musia priniesť slušné dievčatá. No a cez internet nájdu Alice a Tatianu, ktoré sa tvária ako učiteľky, ale v skutočnosti sú to tie najväčšie party animals. Ešte väčšie než bratia Mike and Dave. No a čo nasleduje? Samozrejme čistý havajský chaos, plný drog, masáží, ktoré skončia zle a samozrejme bizárne nehody. Čiže je to ideálny film aj pre generáciu Gen Z, je rýchly, je krásne vizuálne spracovaný, samozrejme, že sa nachádzame na Havaji a čo je na ňom brutálne je to, že je absolútne absurdný. Kamarátky Aubrey Plaza a Anna Kendrick ako šialené kamarátky sú proste chef's kiss. A k tomuto filmu mám ešte taký menší fun fact, pretože príbeh je založený na skutočnom inzeráte na Craigsliste, ktorý naozaj uverejnili dvaja bratia z New Yorku v roku 2013. Inzerát sa stal virálnym a bratia skutočne skončili v talk show Ellen DeGeneres. No a my pokračujeme v modernom bizári, tentokrát v kancelárii s filmom Set It Up z roku 2018. Ja som si tento film pozrela na Netflixe pred pár rokmi. Ide vlastne o Harper a Charlieho, ktorí sú prepracovaní asistenti dvoch neznesiteľných šéfov.
Aby však získali trochu viac voľného času, rozhodnú sa svojich šéfov dať dokopy pomocou premyslených pascí a manipulácie. Avšak, čo by romkom svet nečakal, pri dohadzovaní začnú niečo cítiť k sebe samým navzájom. Za mňa brutálne vtipná komédia z trošku iného prostredia. Film je plný vtipných dialógov a samozrejme skvelej chémie medzi Zoe Dutch a Glennom Powellom. I love this movie. Ďalším nezabudnutelným kúskom je I Crazy Stupid Love z roku 2011. Tento film je geniálny v tom, pretože preplieta osudy niekoľkých generácií. Na jednej strane sledujeme Cola, ktorému sa vlastne po rokoch rozpadá manželstvo, ako aj mladého sukničkára Jacoba, ktorý ho naopak učí, ako byť opäť atraktívnym pre ženy. Je to vtipný film o hľadaní lásky v každom veku, takisto aj o odpustení a aj o tom, že niekedy musíme prejsť poriadnym chaosom, aby sme našli to, čo je pre nás skutočne dôležité. A samozrejme v tomto filme je aj nezabudnutelná scénka s takým hriešným tancom, ktorá stala okamžitou kultovkou. Dajme si ešte niečo aj pre mladšie ročníky, ak počúvate môj podcast, a je to filmík To All the Boys I've Loved Before z roku 2018. Je to vlastne príbeh Larry Jane, ktoré vlastne tajné milostné listy sú omylom odoslané všetkým jej bývalým priateľom, alebo teda objektom záujmu. No a samozrejme tento film sa stal kultovkou na streamovacích platformách, pretože odštartoval obrovskú vlnu popularity tínedžerských romantických filmov. Za mňa ako mileniálku je tento film takou pripomienkou toho, keď som ja pozerala filmy romantické v tínedžerskom veku, kedy bola láska tá najúžasnejšia, najkrajšia, ale samozrejme aj s nejakými takými najtrapnejšími momentami prvej skutočnej lásky. No a tento podcastík by som chcela ukončiť ešte jedným filmikom, ktorý nás rozosmial v roku 2019, a je to film Always Be My Maybe. Saša a Markus boli najlepšími priateľmi v detstve, ale po jednom trápnom incidente sa ich cesty na 15 rokov rozišli. Tak trošku mi to pripomína People We Meet on the Vacation. Anyway, keď sa Saša vráti do rodného San Francisca ako slávna šéfkuchárka, stretne Markusa, ktorý ale stále býva u otca a hrá v tej istej kapele. Preskočí medzi nimi opäť stará iskra. Za mňa opäť taká typická romkom komédia, kedy aj po rokoch, keď sa neuvidíte a opäť sa potom stretnete, niektoré spojenia proste zostávajú stále rovnaké bez ohľadu na to, či ste úspešní alebo nie. V tomto filme sa aj na chvíľku objavil aj Keanu Reeves. I love it. Oh my god, absolútne legendárny moment. Milujem. Takže to by sme mali niekoľko našich filmikov. Ako honorable mentions by som chcela zmieniť ešte aj film Long Shot z roku 2019, indie film The Big Sick z roku 2017. Tak to by sme mali naše romantické komédie z rokov po 2010. Ja samozrejme dúfam, že ste si dnešnú jazdu našich romkomov, alebo teda týchto romkomov užili a že ste si našli svojho favorita možno aj na dnešný večer. Napíšte mi, ktorý z týchto filmov vás najviac ohúril, alebo ak som vynechala nejaký váš obľúbený filmík, dajte mi určite vedieť, ja sa poteším každému jednému typu na dobrú romantickú komédiu, pretože v dnešnom filmovom svete ich nie je až tak veľa.
Takže ak máte nejaký tip na film z tejto éry, ktorý mi možno unikol, sem s ním. Užívajte si filmy, užívajte si seriály, užívajte si popkultúru a my sa počujeme na budúce pri Coffee Talks with Donča. Love you, pusinky, ahoj!